Ahojte všetci. Dnes vám ukážem jeden skvelý tip na rýchlu, zdravú večeru, ktorá je úplne dietná, keďže bude obsahovať samé bielkoviny a takisto je sladká. Čiže tí z vás, ktorí radi maškrtia, určite vám odporúčam vyskúšať si to, čo ideme teraz robiť. A ideme si vlastne spraviť takú kašu na večeru, ktorá je chuťovo veľmi podobná krupičnej kaši, takže super. Čo budeme potrebovať? Úplne základ je micelárny kazeín. Ja mám najradšej práve tento, pretože je to úplne čistý kazeín, ktorý je bez éčiek, bez hociakých pridaných látok a takisto je bez príchute. A keďže si ideme urobiť večeru, ktorá bude podobná chuti krupičnej kaši, tak tento bezpríchuťový sa hodí najviac. Kto by nevedel, čo je to ten micelárny kazeín, je to vlastne bielkovina, ktorá sa v tele pomaličky vstrebáva a preto je najvhodnejšia práve večer, aby naše telo dostávalo v podstate počas celej noci živiny, ktoré potrebuje. Kto to má rád sladšie, ja to teda sladšie mám rada, tak si to ešte osladím stéviou. Stevia je to zase prírodné sladidlo, ktoré je bezkalorické, čiže nie je tam žiaden cukor a nemusíte sa báť, že by ste po nej pribrali. A na záver si to ešte osladím škoricou, respektíve posypem. Kto chce, tak môže tam dať napríklad biokakao. Samozrejme, ak chceme dietne, neodporúčam žiadne gránko, ale čo najviac sa dá percentné, kvalitné holandské kakao. A ešte potrebujeme vodu. Bude to iba trošku vody, uvidíte, ako sa vám to zriedi, ale ideme urobiť celú kašu, čiže aby to bolo husté, tak cca to 1 deci. Do šejkru si dáme zhruba 40 g tohto micelárneho kazeínu. To navážim. To mám čo najpresnejšie. Váha je základ v kuchyni. Aspoň podľa mňa, keď teda chce niekto chudnúť, aby vedel, koľko toho zje. Pridám si tam ešte tú stéviu, ale s ňou veľmi opatrne, pretože je strašne sladká, čiže ozaj len máličko. Asi takto, že aj to bude asi dosť. Zavrieme, pošejkujeme. Keď cítim, že mi to už úplne zhustlo, tak si tam ešte pridám trošku vody. Keď to máme premiešané, už to len vylejeme do misky. Také husté, celkom ako kaša, mohla som dať ešte aj tak trošku menej vody. To už je na vás, ako vám to viacej chutí. Takže takto. Potom to ešte treba vyškrapkať. No a ešte použijeme na posypanie tú škoricu, po prípade kakao. Môžete si tam dať kľudne ešte nejaké semiačka. To už úplne na vás. Ovocie moc neodporúčam na tú večeru, keď chceme teda dietne. Jo, voní to super. Fakt, úplne pre mňa najideálnejšia náhrada večere. Je to sladké a nemá to žiaden cukor, má to plno bielkovín, takže dobrú chuť.